Adolf Dobšinský bol slovenský evanjelický kňaz, folklorista a zberateľ ľudovej slovesnosti, ktorý sa radí do obdobia romantizmu a je jedným zo spisovateľov štúrovskej generácie. Začiatky jeho literárnej tvorby sa datujú ešte od čias jeho štúdia na evanjelickom liceu. Už v tej dobe písal básne v intenciách štúrovskej poézie. Boli to najmä ponášky na ľudovú pieseň, vlastenecké a alegorické básne. Ťažisko jeho činnosti je vo folkloristike. Už ako študent sa zaoberal problematikou ľudovej slovesnosti. Časopisecky publikoval folkloristické štúdie a zhrnul ich do knihy Úvahy o slovenských povestiach. Sústavne zbieral a zapisoval piesne, príslovia, porekadlá, hádanky, hry, obyčaje a povery. Pred publikovaním ich zbavil pôvodnej erotickosti a šťavnatého humoru, vďaka čomu sa ľudové diela, pôvodne určené len dospelým, stali obľúbenými a vhodnými medzi detskými čitateľmi. Krátko pred smrťou vydal 90 rozprávok v 8 zošitoch pod názvom Prostonárodné slovenské povesti. Tieto zbierky sú základným a dodnes reprezentatívnym dielom slovenskej folkloristiky. Zomrel v roku 1885 vo veku 57 rokov na silný zápal plúc. Dnes si pripomíname 197. výročie jeho narodenia a pri tejto príležitosti som si pre vás vybrala rozprávku Černokňažník z knihy Slovenské rozprávky. Černokňažník. Bol raz jeden človek a ten mal jedného syna. Ale že bol už starý a pritom veľmi chudobný, nevládal ho vychovať. Raz sa veľmi rozľútostil nad svojou nemohúcnosťou a vraví: Syn môj, ja som už starý, robiť nevládzem, žobrať by sa nám bola hanba a z gazdovaného nemáme nič. Ty už pomaly odrastáš, si na svet súci, musím ťa dať do služby. Veru, otec môj, odpovie syn. Na to som už aj ja myslel, lebo takto veru nevyžijeme. Volať, čo mi nájdete, vďačne pôjdem. Starý vzal palicu, kapsu a ostatný kúsok chleba, čo mali na bydle, a vybrali sa službu hľadať. Idú horami a tam vidia jedného čierneho chlapa na skale sedieť a knihy čítať. Bol to Černokňažník, ale oni o tom nevedeli. Pozdravili sa. Pán Boh šťastia. Pán Boh daj i vám, odpovedal pocestným Černokňažík. Kdeže idete? Kde? Núž, vediem si syna do služby. A či vy by ste ho nezobrali? Prečo nie? Sluhu mi treba, len mi ho nechajte. Ale u mňa môže sa aj k všetkému inému priučiť. Čo mi dáte, keď ho budem učiť? Ach, čo vám ja, chudobný otec, môžem dať? Veď sám nemám nič. Keď je tak, dohodneme sa inak. Bude u mňa 7 rokov a ak si ho po 7 rokoch poznáte, môžete si ho zobrať. Ak nie, ostane u mňa navždy. Dobre, vraví otec, nech je po vašom. A myslel si pritom, čo by to bola za robota, keby som si vlastné dieťa, hoci aj po 7 rokoch nepoznal. I nechal syna u Černokňažníka a šiel domov. Černokňažník sa chlapca hneď začal vypytovať, či vie čítať. Tento trochu poznal litery, ale bál sa, že by to bolo pre neho zle vypálilo, keby sa priznal, nuž len odpovedal, že nevie a kde by sa to bol naučil. No, keď nevieš, tak si môj. Poď, ukážem ti, čo budeš robiť. S tým ho zaviedol do domu a ukázal mu jednu izbu, kde boli samé kefy a metly, potom druhú, kde boli samé knihy
a potom tretiu, v ktorej boli iba zamknuté dvere. Pozri, tu budeš bývať a nič iné nebudeš robiť, iba týmito kefami a metlami knihy ometať. Keď sa ti to zunuje, vezmi si tento prútik, 3 razy ním šibni zamknuté dvere a hneď sa sem zídu tvoji rovesníci aj s hračkami a budú sa s tebou hrať. Keď budeš hladný, šibni dvere raz a hneď budeš mať jedla, koľko ti bude hrdlo ráčiť. Ja teraz odídem a vrátim sa až o 7 rokov. Ty sa tu zatiaľ správaj, ako sa patrí, aby som ťa mohol pochváliť. Milý černokňažník odišiel a chlapec ostal v dome sám ako palec. Zlé mu pravda nebolo, lebo keď na tie zamknuté dvere šibol raz, hneď sa na stole objavili lahôdky od výmyslu sveta a keď 3 razy nahrnula sa k nemu hrbka chlapcov aj s hračkami. Jeho však čoskoro omrzali i chlapci, i jedlá, i neprestajné a nudné ometanie kníh. Otvoril jednu z nich a skúsil čítať. Spočiatku mu to išlo pomaly, ale neskôr sa od nich nemohol otrhnúť. Čítal a čítal, kým z tých kníh všetko nevyčítal a nenaučil sa všetkým strignonstvám a čarodejstvám. O 7 rokov sa černokňažník vrátil domov a tu našiel všetko tak, ako to zanechal a chlapca pochválil. Ale vráťme sa teraz k otcovi. Ten sa živil, ako sa dalo a pritom mu stále neschádzalo v zmysle, ako si spozná syna. Porovnával ho s rovesníkmi a odhadoval, aký veľký by už mohol byť. Presne o 7 rokov vzal palicu, kapsu a pobral sa do hory. Ako tak kráča tou horou, beží mu v ústrety pekne oblečený chlapec. Oha, vraví si otec, taký to môže byť i môj syn, ibaže ten nechodieval tak pekne oblečený. Bol to naozaj jeho syn. Dobehne k nemu, pozdraví sa, zvíta sa s otcom a vraví. No, otec, či by ste ma takto spoznali? Nuž, trochu ťa spoznávam, obzerá si ho otec. Veru si riadne narástol. To je ešte nič, vraví syn. U černokňažníka ma budete musieť spoznávať inak. Ukáže vám krdel holubov na streche. Ja budem sedieť v 3. rade a aby ste ma spoznali, trochu ovesím krídlo. A v tom, ako prišiel, tak odišiel. Starému otcovi sa hneď ľahšie vykračovalo. Pán Boh daj šťastia, pozdravil sa černokňažníkovi, prišiel som si po syna. Pán Boh daj i vám, človečku. Pozdravil sa černokňažník a spustil. 7 rokov minulo, to je pravda, ale najprv si musíte syna spoznať. A ukázal na krdel holubov na streche. Ale ak ho na prvý rad nevzpoznáte, zostane u mňa. Starý otec sa oprel o palicu a hľadí na tie holuby, ide si oči vyočiť. A zrazu vidí, že jeden v 3. rade spustil krídelko. Aha, ukáže palicou, môj syn je tamto, v 3. rade, čo si krídelko ovesil. Uhádol si. Musel černokňažník priznať pravdu. Otec si pýta syna, strigoň sa vykrúcal, že ho hneď nemôže dať, lebo je holub, a kým ho premení na mládenca, že to vraj nejaký čas potrvá, ale potom ho pošle. Otec sa dal obalamotiť a syna nechal tam. Všetko ostalo pri starom, ale černokňažníka vec neprestávala mrzieť a chlapca nespúšťal z očí. Raz však predsa niekde musel odísť
A milý sluha nelenil, pobral všetky čarodejné knihy a hýbaj v nohy. Ušiel domov k otcovi. Tak si sa predsa vyslobodil, synák, vraví mu otec na privítanie. Veru ho vyslobodil, ešte som mu aj čarodejné knihy pobral, odpovedal mu syn. No, len aby si za ne draho nezaplatil, varoval ho. Nezaplatím nič, veď som ja väčší čarodejník ako sám černokňažník. Ale viete vy čo, otec? My takto na holej dlani nevyžijeme. Musíme sa o seba postarať. Premením sa na mladého vola a vy ma povediete na jarmok. A keď ma predáte, nezabudnite mi vôdzku vypýtať nazad. Iba tak sa vám zase vrátim. Ako povedal, tak sa stalo. Otec predal junca za 100 zlatých, vôdzku vzal so sebou a syn bol prv doma ako on. Keď sa im tých 100 zlatých minulo, vraví syn otcovi. No, otec, zase sme na holom. Teraz sa premením na vola, ale ma nepredáte za menej ako za 200 zlatých. A keď ma predáte, nezabudnite si zobrať vôdzku, aby som sa mohol zase vrátiť. Všetko dobre vypálilo i po druhý raz. A syn bol doma skôr ako otec. Do tretice sa šuhaj premenil na vraného koňa. A bol to kvoň, akého človek hneď tak nevidel, len tak mu žilky ihrali. Mládenec otcovi prikázal predať ho za 300 zlatých, ale pre živého Boha nech za nech nezabudne na kantár. Otec prišiel s koňom na jarmok. Tu mu nebolo páru. Hneď sa okolo neho nahrnulo kupcov ako maku. Každý by ho chcel, ale 300 zlatých sa im predsa len videlo veľa. Iba keď tam zrazu prikvitne neznámy, bohatý pán. A to bol sám černokňažník. Starý, praví, za čo predávate toho tátoša? A hneď ho začal chváliť, že takého ešte nikdy nevidel. Nuž, za menej ako za 300 zlatých si ho veru nikto neodvedie. A nepustíte z ceny? Veru, pane, ani babku. No, keď je tak ja takéhoto koňa už dávno hľadám. Tu máte. A vysypal mu kopu zlatiakov. Kým starý zháňal peniaze a pozeral, či sú dobré, milý černokňažník vysadol na koňa, chytil ho za kantár a viac o ňom a tátošovi nebolo ani chýru, ani slichu. Len keď si mi tu, pomyslel si v duchu, veď ja ti ukážem, čo je to s druhým sa miešať do remesla. S týmto ho bodol ostrohami ešte mocnejšie a uháňal s vetrom o preteky. Zastali iba v tretej dedine pred Výhňou. Tu sa černokňažník zastavil, priviazal koňa o stĺp a šiel dovnútra ku kováčovi. Kováč, praví, kuj centové podkovy, ešte žeravé ich budeme tomuto koňovi pribíjať. A sám sa mu pribral pomáhať, len aby boli čo najskôr hotové. Medzi tým sa k Výhne zbehli chlapci z celej dediny, koňa i pána obzerať. Jeden sa odvážil priblížiť až k vraníkovi a ten mu ticho pošepte. Chlapče, prosím ťa, zlož kantár zo mňa. Chlapec tak urobil a milý kôň sa v tej chvíli premenil na holuba a letel preč. Len čo to černokňažník zbadal, hneď sa urobil jastrabom a pustil sa za ním. Leteli a po chvíli už jastrab doháňal holuba. Bolo to práve nad kráľovskou záhradou, po ktorej sa prechádzala smutná a zamyslená kráľovská dcéra. Mala na smrť chorého otca a dosiaľ sa nenašiel liek ani nik, kto by ho vyliečil. Len keď tu odrazu pred ňou zastane šuhaj ako lusk
a prosí ju, či by si ho nedala na prst ako prsteň. Princeznej sa šuhaj zapáčil a tak sa ani nezdráhala. On sa hneď premenil na krásny zlatý prsteň a ona si ho nastokla na malíček. Práve vtedy dal kráľ vyhlásiť, že ak sa nájde doktor na jeho chorobu, tomu dá svoju dcéru za ženu. Lekárov bolo dosť, čo by to boli chceli urobiť, ale ani jeden si už netrúfol a tak sa neprihlásil nik. Iba keď sa na tretí deň dostaví do zámku neznámy človek a tvrdí, že kráľa uzdraví. A môžete vedieť, že to bol zasa černokňažník. Kráľa nakoniec šťastne vyliečil a žiadal, aby si na znak, že sa mu zasľubuje, s princeznou hneď vymenili prsteň. Dosť sa ona vspierala a vyhovárala, že nemá vhodný prsteň, aby ešte pozhovel. Nepomáhalo nič. On dobre vedel o prstenovi Šuhajovi, nuž povedal: ja pristanem, aj keď mi tam ten z malíčka dáte. Král dcere prikázal, aby mu dala aj ten. Tu, ako si princezna skladá prsteň z prsta, nevdojak jej spadol na zem a v tej chvíli sa rozsypal na proso. Keď to černokňažník videl, premenil sa na kohúta a začal proso zobať. Už vyzobal všetko, okrem jedného zrnka, čo sa zakotúľalo do škárky. No to nie a nie vytiahnuť von. Spravil sa teda rýchlo na myš, že sa k nemu lepšie dostane. V tom sa však zrnko premenilo na kocúra, kocúr myš chytil a rozdriapal na márne kúsky a bolo po černokňažníkovi. V tom okamihu stál pred kráľom a jeho dcérou krásny Šuhaj a odprosoval ich, že im spôsobil toľko nepokoja. Kráľ sa len čudoval, čo sa to robí, a dal si všetko pekne od začiatku porozprávať. No, vraví napokon, keď si ty taký majster nad majstrov a mojej dcére sa páčiš, dám ti ju za ženu. Čoskoro bola svadba, na ktorý si dal Šuhaj doviesť aj svojho staručkého otca, a potom už všetci žili šťastne a žijú doposiaľ, ak nepomreli.